Exkluzívne vám ponúkame na predaj veľký moderný rodinný dom s bazénom v centre mesta Krupina. Štvorizbový dom ponúka moderné bývanie s úžitkovou plochou až 300 metrov štvorcových. Príjemnú atmosféru dodáva zimná záhrada s výhľadom na krytý bazén. Okrem nej prízemie disponuje veľkou obývacou izbou, kuchyňou z dubového masívu, jedálňou, kúpeľňou a samostatnou toaletou. Na poschodí sa nachádzajú dve samostatné izby. Spálňa s kachlovou pecou, kúpeľňa s toaletou a lodžia. Dom sa rozprestiera na pozemku s rozlohou 497 m2 a je ideálnym miestom pre rodinu, ktorá má rada svoje súkromie, ale zároveň vďaka polohe v centre mesta má všetko na dosah ruky.